V areáli Holíckeho zámku pokračuje v týchto dňoch stavebný ruch. V plnom prúde sú práce na rekonštrukcii objektu jedného z depozitov. Súbežne sa uskutočnie tiež odkanalizovanie tejto časti zámku. Máme teraz znemožnený prístup do zámku na pár dní. Je to z dôvodov realizácie finančného grantu na opravu a rekonštrukciu tohto ľavého depozitu, kde už bola strecha v dezolátnom stave a kde sa znovu vylepšia tie interiérové priestory, ktoré budú už plnohodnotné a bude to znovu ďalší polifunkčný objekt na našu spoločenskú a kultúrnu aktivitu v meste. Čo sa týka tohto tu, týchto výkopových prác, tie sú práve spojené, lebo je to súčasťou toho projektu a realizácie tohto projektu odkanalizovanie týchto hospodárskych budov. Áno. Zatiaľ tu máme vybudovaných 5 septikov, ktorých údržba a vyvážanie je relatívne nákladné, čiže snažili sme sa urobiť odkanalizovanie týchto objektov, ale narazili sme na nevôľu vtedy Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Zase sa zmenili podmienky tým, že sa spustila nová čovka, takže tá kapacita je niekde inde, takže už dnes ten problém nie je. Takže z tohto dôvodu sa robí odkanalizovanie teraz napriamo, toto bude hneď fungovať budovy depozitu a teraz sa chystajú zároveň prípojky na depozit pravý a tabačiareň. Musí sa urobiť na to projektová dokumentácia, aby znovu nebola už rozkopaná táto cesta, ale ten spoj bol tu v tomto zelenom priestore. Viditeľnou zmenou prešiel v uplynulých dňoch prístupový most do Holíckeho zámku. Nefunkčné a rokmi poznačené zábradlie nahradilo nové. Pohľad na cestu ponad vodné valy je teraz krajší aj vďaka osadeným kvetináčom so živými kvetmi. Hľadali sme možnosti, ako aby bolo zabezpečené a zadozučinené tej bezpečnosti tých návštevníkov, čo urobiť, aby to sem aj nejak zapadlo. Takže z tých návrhov vyšla táto konštrukcia, vyšlo to okolo 24 či 25 tisíc eur. Samozrejme, že som si stihol prečítať rôzne podnety na sociálnych sieťach, prečo tak, lebo onak, áno. Tak iba dávam do pozornosti, že prečo to není kamenné. Celý tento most, vlastne to zábradlie je dnes tento sokel. Čiže za tú dobu, tak jak sú geologické vrstvy, prvohory, druhohory a tak ďalej, tak za tú dobu, bohužiaľ, sa aj tento most zaviezol návozom, nebudem hovoriť sedimentom, ale návozom pomaly o výške 90 či 100 cm. Áno? A dneska my vlastne chodíme po moste, ktorý je zaplnený tým cestným telesom. A už keď sa aj pozrieme smerom hore, tak vidíme, že to kopíruje tú líniu, čiže nedá sa toto vyfrézovať, odľahčiť ten most, lebo nevieme si predstaviť, ak by sme sa naviazali na tú prístupovú komunikáciu na ulicu Zámocká. Áno, takže tu je ten problém a tento problém zároveň aj nám vygeneroval tie ťažkosti spôsobené so samotnou statikou tohto mosta. Zhruba pred pár rokmi sa tu robili opravy vo vzťahu tomu statickému zabezpečeniu. Robila na to renomovaná firma z Banskej Štiavnice, ktorá sa takýmito záležitosťami na tých národných kultúrnych pamiatkách zaoberá, ktorá sa im venuje. Ten most teraz spĺňa tie bezpečnostné prvky, ale je dôležité, že sme aj my museli urobiť určité opatrenia, ako je spomalovací prach a tak ďalej a tak ďalej. S Terezianským zámkom i s ostatnými kultúrnymi pamiatkami mesta súvisí aj ďalšia pozitívna skutočnosť. Za pamätihodnosťami prichádza do Holíča čoraz viac domácich i zahraničných návštevníkov. Za ostatné roky sa ich počet zvýšil niekoľkonásobne. Keď si porovnáme, aká bola návštevnosť pre
pred 5 rokov, tak môžeme povedať, že denne sme mali okolo do stovky návštevníkov alebo tesne nad 100. V tomto roku a minulom sa pohybujeme, že sme mali dní, kedy do zámku prišlo okolo 300, niekedy až teda do 700 návštevníkov. O to sa teda zaslúžil hlavne aj propagácia, ale aj ten tím, ktorý sme vybudovali, okrem teda skupiny sprievodcov, ktorí sú u nás, ktorí sú teda školení profesionálne, profesionálnym historikom, ktorý teda aj pracuje v turisticko-informačnom centre. Sme aj sprofesionalizovali a zodbornili tieto prehliadky, kedy ten študent, ten sprievodca má teda komplexné vedomosti o všetkých pamiatkách, ktoré sú v meste Holíč. Kultúrne pamiatky Holíča lákajú nielen domácich návštevníkov, ale aj skupiny či organizované zájazdy turistov zo zahraničia. Návštevníci zo Slovenska teda ešte tvoria väčšinu, ale postupom rokov sa stretávame s tým, že veľa je aj zo cudziny, dokonca aj z USA, z Austrálie, alebo aj z krajín ako je Rusko, či už Japonsko, alebo Čína. Hlavným takým lákadlom teda je zámok, nedaleká bylinková záhrada, ale aj člnkovanie, ktoré v okolí, a môžem povedať, že ani na Slovensku nemá teda obdoby. Ďalšou takou veľmi unikátnou pamiatkou sú megality a nemenej zaujímavý je potom aj pre nich veterný mlyn.